Opäť je tu dovolenková sezóna. Jedných lákajú morské pláže, iných túžba vidieť historické pamiatky a spoznávanie cudzích krajín. A zdaj preto sú mnohí takí nedočkaví. Hltajú kilometre a najradšej by absolvovali celú trasu na jeden dúšok. Potom sa dozvedáme, že skončili svoju púť už niekoľko kilometrov za našimi hranicami. Ktoré faktory ovplyvňujú bezpečnosť vašej jazdy počas dovolenky? Prvým predpokladom úspešného a bezpečného absolvovania dovolenky je, aby ste si vopred vytýčili cieľ a cestu k nemu. Nesmiete zabudnúť na časový plán, kedy a kde budete oddychovať a kedy jazdiť. Nezabudnite na platný cestovný pas, colné prehlásenie a doklady od vozidla. Pred vycestovaním si rozšírte povinné, prípadne aj havarijné poistenie pre prípad poškodenia vlastného vozidla alebo spôsobenia škody inému účastníkovi cestnej premávky mimo územia nášho štátu. Vaša púť za poznávaním cudzích krajín sa môže predčasne skončiť aj vtedy, keď vyveziete viac devízových prostriedkov alebo viac tovaru, ako to predpisy povolujú. Dôležitý predpoklad bezpečnej jazdy je dokonalá kontrola a príprava vozidla. Nezabudnite na náhradné súčiastky a predpísaný výstroj vozidla, najmä výstražný trojuholník a lekárničku. V aute si urobte pohodlie a celé cestovanie si zorganizujte tak, aby vás nič neznepokojovalo. Pred ostrým slnkom si chráňte zrak slnečnými okuliarmi. Dbajte, aby sa vám oči neustále pohybovali. Volant držte v takej polohe, ako sú ručičky hodiniek, ktoré ukazujú o 10 minút 2. Keď pocítite trpnutie pliec za krku, začnite jemne otáčať hlavou. Dobré je, keď kvôli bdelosti a pozornosti žujete žuvačku a počúvate rádio. Keď príznaky únavy pocítite silnejšie, zastavte, zacvičte si a odpočiňte. Nikdy nejedzte počas jazdy. Jedlo odpútava vašu pozornosť a bráni vo vládaní vozidla.